Ahojte, vítam vás u nového videa. Dnes sme opäť cestovali trošku mimo nášho rodného mesta a našli sme opustenú strednú školu. Aktuálne sa nachádzame v jej kotolni, kde môžete vidieť všelijaké stroje. Pre všetkých, ktorí by sa sem chceli prísť pozrieť, určite tu dávajte pozor, pretože všetko tu je ešte pod prúdom a pod vysokým tlakom, takže určite treba byť opatrný. Toto video bude také trošku zvláštnejšie, pretože bude tak zvláštne zostrihané a na mnohých miestach bude cenzúra z dôvodu vlastne uchovania informácií o tejto škole. Nechcem prezrádzať lokalitu ani vlastne žiadne nejaké informácie, ktoré by vám mohli pomôcť identifikovať dané miesto. Takže jediné, čo vám poviem, je to, že je to vlastne stredná odborná škola. Ako môžete vidieť, neviem presne vám povedať, či je opustená už dlho alebo nejaký krátky čas, ale nachádzajú sa tu ešte rôzne vlastne predmety, nábytok, tu môžete vidieť vlastne ohrievač. Mnohé dvere sú však zamknuté a my vlastne máme takú zásadu, že nechodíme do zamknutých dverí, vlastne nič nejakým násilím sa snažíme neotvoriť, takže možno toto video bude celé o tom, že skúšame dvere, ale verím, že nie. Ako môžete vidieť, bola ladená takto do dreva, čo sa mne osobne páči, ja som to na škole nemala, sú tu rôzne učebne, mená vám, ako vidíte, samozrejme zakriem, pretože sa podľa toho dá zistiť, o akú školu sa jedná. Myslím si, že je naozaj veľmi zachovalá, ešte malý futbal, tu sú záchody. Si myslím, že na to, že to bola vlastne stredná škola, tak stav má celkom dobrý, nie je tu nič nejako extra rozbité. Takisto steny vyzerajú byť relatívne v poriadku, nie sú tu žiadne nejaké grafity, nápisy, nejaké výrazné zničenia. Ako môžete vidieť, tak všetko je to vlastne stále pekne zachované, to znamená, že bolo vidieť, že sa tu o to starali, udržiavali. Podľa mojich informácií je to stále pod dozorom nejakého správcu, takže vám nezaručujem, že na neho tu nemôžete natrafiť, ak by ste sa sem vydali. Snažím sa vlastne celé to video zdokumentovať tak, aby ste naozaj nevideli absolútne nič. Takže čo viem vám zakryť rukou, vám zakriem rukou. Popravde by som nemusela všade dávať cenzúry. A ukazujem vám len tie veci, ktoré vlastne neposkytujú žiadne info. Vlastne po všetkých stenách sú takéto parádne nástenky, ale na niektorých sú vlastne fotky žiakov alebo študentov, po prípade ich úspechy, takže to vám samozrejme ukázať nechcem. Tu už sme vlastne na poschodí, ako môžete vidieť, tak takisto je tu ešte zachovalý nábytok, chodby boli veľké, učebne takisto. Ja už som zo školy vlastne zo strednej dosť dávno vonku, ale štátnice som mala nedávno, takže ešte si pamätám, aké to je študovať. Popravde mi tie časy trošku chýbajú, lebo boli také úplne easy oproti týmto, takým dospeláckým. Ale myslím si, že to mi dá každý za pravdu. Táto miestnosť mňa osobne zaujala úplne že najviac, pretože to sklad učebníc a čo som bola naozaj až v šoku, že niektoré sú tu úplne nové ešte v obaloch, ako vidíte. Absolútne nikdy neotvorené, sú tu všelijaké proste predmety, nejaké odborné stolárske techniky, agrotechnika, účtovníctvo, ekonomika, hospodárska korešpondencia, niečo vlastne o bankovníctve, o podnikoch, geografii a tak ďalej, takže naozaj ma to mrzí, že to tu všetko proste len tak nechali a vyzerá to tak, že odišli, pretože si myslím, že tieto učebnice ešte mohli slúžiť niekomu inému. Popravde z mnohých som ešte ja študovala, takže si myslím, že sa až tak veľmi nezmenili. Tu sú nejaké kabinety, ktoré mali vlastne učitelia k dispozícii. Môžete tu takisto vidieť nejaké knihy, dokumenty, ktoré využívať vlastne na prípravu. Tu bolo také pekné motto, ktoré sa mne osobne veľmi páčilo. Ono to skôr asi bolo nejaké tablo, ale pre istotu. Som bola v šoku, že tu mali aj posteľ v tomto kabinete, ale chápem, že pri žiakoch si potrebovali oddychnúť. Sú nejaké ústrižky z novín. Akékoľvek mesto, ktoré uvidíte na videu, tak nemá vlastne s lokalitou školy nič spoločné, za to nie je vycenzurované. Vycenzurované sú naozaj iba tie miesta, ktoré by mohli pomôcť k identifikácii danej lokality.
Takže tu môžete vidieť, všade sú nástenky takéto pekné, parádne. Tie triedy si myslím, že vyzerali viac menej rovnako. Tu nás sú ešte zachovalé lavice, stoličky. Som celkom v šoku, že nie sú nejako počmárané, niečo tam nie je vyrité alebo podobne. Fakt, ako musím uznať, že sa tu o to starali. Za čo som veľmi rada. Môžete tu vidieť aj takéto nástenky o jazykoch. Sú tu nejaké z biológie, o rastlinách, o chove zvieratiek. To je vlastne učebňa odborných predmetov. Tu na tabuli ešte zostalo asi posledné preberané učivo, že to proste nemal kto zmazať. Geografia, mikroskopy. Nebudem vám komentovať celé video, pretože si myslím, že do školy vlastne väčšina z nás chodila. A popravde v našom štáte sa tie školy až tak veľa za tie roky nezmenili. Takže si myslím, že každý zhruba vie, že čo sa tu nachádza, ako to malo vyzerať, ako to vyzerá. Takže vám tu skôr nechám už len takú príjemnú hudbu. A keď tak vám poviem už len niečo zaujímavé, alebo keď si budem myslieť, že tomu treba komentár, pretože si myslím, že tieto ako učebne vám asi zbytočne budem opisovať. Fakt väčšina z nás v týchto laviciach sedela, učila sa tieto učebné osnovy, pretože sa to za tie roky veľmi nemení. Takže vám skôr prajem príjemné pozeranie a keď tak sa ozvem potom s nejakým maličkým komentárom, keď budem mať potrebu niečo vám oznámiť, ale zatiaľ to asi nechám tak, aby som pre istotu neprezradila nejakú lokalitu. Takže si užite pozeranie.
Jednou zo zaujímavostí tejto školy je to, že mala vlastný výťah, takže sa študenti o to rýchlejšie a jednoduchšie presúvali medzi poschodiami. Takisto som bola v šoku, že to mali vlastne cvičnú mládežnícku cestovnú kanceláriu a marketingové štúdio. To sme my na škole nemali, takže si myslím, že či už to bola nejaká voľnočasová dobrovoľná aktivita alebo v rámci nejakých predmetov, tak si myslím, že sa to mnohým teda zapáčilo, lebo mňa by také na škole bavilo, len no bohužiaľ sme to nemali. Som rada, že sme natrafili na túto školu, pretože fakt sa mi páči, je zachovala v dobrom stave. Myslím si, že keby sa o ňu ešte niekto zaujímal a proste jednoducho tu trošku pár vecí upravil a tak ďalej, tak si myslím, že by mohla slúžiť ďalej, či už ako škola alebo nejaká podobná inštitúcia, ale bohužiaľ sa nechalo to všetko schátrať, ako je to u nás zvykom, ale nevadí. Som rada, že sme tu boli, bol to pekný výlet, takže verím, že ešte objavíme takéto zaujímavé miesta. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, ja vám dám už len na záver nejakú tú fotogalériu. Ak by ste mali tip na nejaké pekné, zaujímavé, opustené miesto v okolí, do ktorého sa vy bojíte pozrieť, alebo jednoducho chcete, aby sme tam zašli my, tak mi samozrejme váš tip napíšte do správ. Ďakujem pekne a majte sa.